Vyskúšam si voľne stojacu vaňu Abelard rozmeru 170x77,5 cm od výrobcu Bad Concept. Je to jedna z najkrajších vaní z celého katalógu. A čo sa týka pohodlia, tak zapieram si komplet celý chrbát od bediera až hore, takže veľmi pohodlná a na moju výšku je úplne presne, pretože mám úplne vyrovnané nohy a dotýkam sa steny vane na druhej strane. Ak by som si lahol trošku pohodlnejšie, tak si výborne opriem hlavu a takisto kolená a nohy. Nič mi tu nezavadzia, odpad v strede je úplne ideálny a tým, že je na ľavej a na pravej strane rovnaká, tak aj umiestnenie si môžete striedať a môžete raz sedieť na jeden sper a raz na druhý, čo v mnohých kúpeľniach je častá otázka, akým spôsobom umiestniť a kam sa pozerať, či na stranu povedzme k oknu alebo k dverám, a toto je také kompromisné riešenie, že na to umiestnenie nemusíte dbať a z obidvoch strán budete mať to pohodlie úplne totožné, rovnaké. Takže túto vaňu hodnotím na takých 5 hviezdičiek. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak chcete vidieť ďalšie videá alebo získať viac informácií, prejdite na stránku www.výberovékúpeľne.sk.